Saxofón ľudia, vítajte pri ďalšom parte našeho Let's Playa na hru Metro 2033. Toto už je pár 9. a rozhodol som sa, že to skúsim spraviť celý pár stealth postupom. Naposledy sme skončili tak, že nás nejaký chujko omráčil, čo už je v metre bežná rutina. Da čo dúmať-to? Pristrelím krásneho špiona i delov. Разве нам не надо вызвать гестапо? Пройдет вечность, пока они сюда доберутся. Кто будет следить за этой свиньей? Ау, а снова. Точно! Ладно, краснопузый. Моли своему Марксу и Энгельсу. Если будешь молиться смешно, мы тебя прикончим быстро. Так то са хцем научить. Вот за что я люблю садистов. Они мучают жертву так долго, что успеваешь ее спасти. Ну что, парнишка, ты у меня теперь в долгу. Что-то ты не выглядишь как красный. Да это же жетон Хантера. Давай-ка я отведу тебя к мельнику. Ему все сам расскажешь. Так, добре. Я сам оправдываю, что сам трошка кецал до того. Але то са не дал, просто, когда мы видели тен скок шеци. Фу. Тен скок, а я просто одного так-то иба. Фш. А потом не скочи на дальшего. Ну а просто это было эпическое. Takže ja si dám do ruky toto pre istotu, človek nikdy nevie. A toto je dačo podobné, až na to, že ja tam mám viac tých upgradeov, takže si nechám tú moju pištolku. Inak dneska tam natáčal ešte jeden part, ale ten už je na YouTube, áno. Part 8. Tak ideme tam za nimi a uvidíme, čo im povedia. Toto je iba taká rúmka a nič. Haleluja, konečne nová maska. Ak ste videli minulý pár, tak viete, o čom hovorím. Už som mal plné nervy tej masky starej, popukanej, rozpraskanej a všetkého možného tam. Dobijeme si šťavu, alebo aj nie, alebo aj hej. Dobre, už viac nejde. No. Dobre, som sa vám pozrel na niečo. No, koľko vlastne natáčame. Čo mi to tam ukazuje? Aha, čiže ja ho najprv musím až otočiť, až potom ho môžem vybrať. Ty sadíš v bašenku na pulemiot. Nadejúš, ty umieš s ním upravľať sa. No, bratci, udači vám. Jasné, že idem gulometu. Hádam si nemyslel, že budem riadiť. Bože. Постараемся проехать мимо блокпостов незаметно. Веди себя естественно. И может быть они не поймут, что произошла замена экипажа. Ну так, асси вем, что будем робить, кокос. Держим в руках гуломет. Что бы мы асси робили? Не будет треба ничего говорить, подла мне. Выпнем жаровечку, гадам, и не будет раз треба. Стискаем. Neviem, či som mal toľkokrát húkať, alebo nie. Dúfam, že... Som nervózny, treba mi chcať.
stále s chválom húkam, ale... Hej, čo je? Что вы тут делаете? У нас в расписании нет этого рейса. Ale je tam. Нас послали на передовой блокпост, герфицер. Доставить боеприпасы. Они уже получили припасы. Кто вы такие? Приказываю поднять забрало шлема. Стоять! Тревога! По машинам! Можем точить aj do bokov. Kebyže môžem točiť do bokov, tak aj hej. A ako mám strieľať, keď sa... Kebyže mi povieš, ako sa mám otočiť, tak budem strieľať dopredu, ty kokos. Ono sa nedá otáčať. Sa dá otáčať Ačkom, Dčkom. Neviem, či sa to... Á, nemalo sa to stať dobre. No, keď na konci zistím, že sa dá otáčať, tak asi tak. Tak poď. Tak. A ja hneď idem dozadu, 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 dozadu a strieľam po všetkých. Dobre. Veď už tam vodič skápal to. Á, bojovník, krása, už druhý achievement za dva party. Tak, troška schladíme motorček nášho samopalu. Á, tu už pôjdu za nami. Už viem, už o tom viem. Au, zas? Ale akože to už je moc aj na mňa. Bože, dobre, dotreť sa, všetko dobre. Teraz týto tu vpravo. No. Dobre, nápodobne. A zostaneme ešte tu na vzadu, lebo za chvíľku tam tiež ďalší windu. Ach bože, no hýbaj. Tunak, tunak, tunak to bude. Už o tom viem, krása. No a teraz sme zas na tom istom mieste. A tu pôjdu asi zľava. A už není na ľavo, už je za nami. Aha, pardon, pardon, pardon. Nevybuchujme, nevybuchujme. Nevybuchujme, dobre. A vystupujme rýchlo, rýchlo vystupujme. Čo? Aha. Poď, no bože, ešte raz. Keď to sa tak na hovno otáča. No. Poď ty, teraz ty. Easy, ďalší. To mi nechceš povedať, že ešte raz, nedaj bože. Bože, tá drezina. To nie je ako ten náš starý Batmobile z Metra Last Light, však. Ty kokos, ja vás tam všetkým rozstrieľam. Boha. No skápte už. Hotovo. Bože, toľko zbytočných životov. Hádam chod dopredu. A už to preraz. Gratulujem. Na ľavo, vzadu. Aha, oni tu odbočia. O, faka, to čo má? To čím po mne strieľa, sa mi zdalo, alebo to mal niečo ako RPG?
Mrkneme sa dopredu, ako to vyzerá. No, tu ešte naša cesta nekončí. O. Господи! Да это же танк! Курник шопа. Dobre, hádam už nebude strieľať znova. Aha. Nejako nám to dochádza, tá drezina. Takže prilákame pozornosť. A rozstrieľame tu ešte debný. No, tak ako on to nie je také strašné do nich strieľať, oni to veľa nevydržia akože vôbec. O tom nie je reči, ale proste... Ale dosť naprd sa to ovláda fakt, to otáčanie tým Ačkom, Dčkom, nie je to bohvie aké rýchle. Ani pichnúť nechci, už si nemôžem svoju dávku, takže asi tak. Hajzli. A ide dopredu. A som myslel, že by sa tie trámy dali zhodiť na neho, ale... A viditeľne nie. No a chcem toho, čo strieľa po nás zabiť. No alebo rovno ich môžeme aj... No, už... No, konečne, lebo som sa bál, že to neskončí. No tak nebola to úplne ľahká cesta. No odrazu takúto zábranku. Na prvýkrát, hej, ale takú ešte menšiu si nemohol. Aha, ten vlak spadne. Fúj, aká je tá voda zelená. Tu nám nebude aj končiť cesta? Á, nie, dobre. Tento stroj vydrží toho veľa. Nechceš povedať, že niečo ide za nami. Aha, tu už nám končí cesta. No, tak vylez Arťom a pokračujeme po svojich. Ó, to bol jump. Bystrie, Arťom, bystrie! Dobre. Takže asi toľko k stealth postupu. Ale tak nie, akože ja som myslel, že ten stealth postup tam udržím, ale... Nejako... No, udržím, akože ja som nemal na výber, hej. Tam sa to nedalo spraviť, takže by som... Ten stealth postup udržal proste. Ale už máme dva kľúčiky, ak sa nemýlim, od vtedy a... Á, ukáž toto. Á, ja by som s tom radšej vymenil, lebo tá predĺžená hlava mi aj tak tam... Aha, toto nie je brokovnica. Tak nič. Pardon. Pomýlil som si to. Už máme dva kľúčiky vlastne, takže mám na dva trezory. Fú, tu nevieme doplňovať zásoby, ak neviem čo, ak draci. Tak som zvedavý, čo sa bude diať. Na, dobre. To ideme znova cestovať? No bože, my sa nacestujeme. Depo. Po přestřelce s nacistickými drezinami jsem doufal, že bude zbytek cesty klidný, ale to jsem se zase jednou šeredně spletl. Takže víme, že zbytek cesty klidný nebude. Počti přijeli. Ulman должен ждать нас на черной станции. A podle mě to už nebudu za to moc ľudia. Дьявол! Понастроили всякой хрени! Гляди в оба, иначе башку снесет! Да уж, шутковатое местечко. В этих туннелях всегда будь начеку. Забудешься на миг, все. А, по ткани. Был тот случай. От парня только сапоги остались. Ну, сам себя будет застой пришель, ты мутанти, а так и ведь ты носа у людей. Слушай, скоро мы подъедем к станции. Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает. Ну, а там уже ничего. Свет, там кто-то есть. Сними его, Артем! Начинается. Надо мне отсюда убираться. Тревога, брат!
Počkajte. Tam máte jednu bombičku. Aha, ja tu nemám ten zameriavač. Aha, tak na to je potom dobrý ten laser. Čo som v minulom parte hovoril, že... Mne bude ako nejaká super vecička, ale ty nemôžeš zrýchliť, idiot. Asi nie, asi nie. Bože. Слушай, скоро мы подъедем к станции. Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает. Свет, там кто-то есть. Сними его, Артём! Начинается. Надо скорее отсюда убираться. Kryl si pancířem, to si mi skoro povedal. Tak stám, že si mi to hovoril aj predtým, ale... Ja zas som nepočul. Alebo neprečítal som si to dobre povedané. Á, tu mám muníciu. Dobre vedieť. Super, aha, to mám stále na tom nože. Dobre, už sem pipku a chcem to tam hodiť im jednu. Dúfam, že... Vám to troška... hovorí spríjemnilo deň, chlapci. Držíš! O, dobre. No, ale tak to nebolo také zložité. No, nifiga sebe. Sláva Bohu, u nich dreziny nebolo. No, a my by sme to zvládli, sa zase nemusíš báť. Že by som to neustrieľal touto novou mašinkou, ktorú sme získali v minulom parte. No, ty kokos. Čo? Som sa zlákol, kde to ideme. Bože. Už sa... Veď som sklonený. Au. Prečo mám tak približené? Ty kokos. Bravo, že... Á, nič. Nejdem nič. Nejdem sa ozývať. Muchy. Toto by som chcel vyskúšať na ten stealth postup. Bože, už by som si chcel aj... ...nejako... ...stealth zahrať. Čo ty na to? Господи, это ж депо. Сколько я слышал о нём? Кладбище поездов. Так ja som o tom ešte neslyšel nič, kámo. Ale myslím, že to dosť budeme cítiť. A preto si už nechávam túto zbraň. Aha, to sa oškeráme o toto. To čo bolo? Čo? Čo to bolo? Veď ja som ťa už zastrelil raz. A ty si kde? Čo chceš? Akože táto brokovnica je super na tých 6 týchto striel, ale... V nejakom momente to nie je najlepšie, keď sa vám to minie. Ako v tomto prípade. A nabíjajte rýchle. Hajzel. Ahoj. Čau. Čau aj ty. Super, niekto vydrží jednu strelu, ľudia aj 5 do seba. Why not, však. Ježiš. Artём, rob dačo. Že oni sú nejakí profisi títo. O, opravá. Boli profici. No a sa radšej prikrčím. Radšej by som sa presunul tým smerom. Neviem sa kúkať dopredu, dozadu. Ale asi radšej... Jau. Asi radšej do... Ešte lepšie. Nie. Ááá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 
vlastne. Takže tu máme saveík. Tento... Á, že sa môžeme zobrať. Aha, doplniť.
A myslím, že aj na tento part by stačilo, tieto party, ako som už spomínal viackrát, budú také kratšie. Také 20 minútové a myslím, že tých 20 minút plus minus by to už mohlo pomaly mať. Á, tu sme mali, super. Takže, ešte... by som chcel povedať, že ak sa mi dopáčilo, zanechajte like, ale ešte predtým by som chcel povedať, spravím sa, som dosť unavený, že tento part asi nestal za nič moc, ale chcel som sa troška v tom príbehu posunúť, tak hádam sa mi to dneska podarilo. Takže ak sa mi dopáčilo, zanechajte like, ak nie, tak napíšte prečo, a ak si nechcete nechať už ďalšie videá mojej tvorby, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute.